Ahojte. Školský rok je už v plnom prúde a my sme sa preto rozhodli študentov opýtať, aký outfit dnes ráno zvolili. Ahoj, v koľkatom si prosím ťa ročníku? Prváčka na strednej. V druhom. V druhom na gymnáziu. V koľkatom si ročníku? V druhom. Čo si si dneska zvolila za outfit, že čo máš odkiaľ ideálne, keď nám vieš povedať? No fúha, to je zložité. Takže gače mám asi z Teranovy a tento sveter to fakt netuším, že odkiaľ. A ty disky máš aké, prosím? No to neviem vôbec ani, jak sa volajú, ale viem, že sú strašne pohodlné. Takže ja som skôr za taký pohodlnejší štýl. To tomu rozumiem, to dáva zmysel. Dnes mám mikinu z otekáču, jeansy z Houseu a Air Forcey. Biele. Neviem, ale toto tričko sa mi celkom páči, je také unique, lebo v podstate je to tá fotka, čo Laco Bielik nafotil a to som kúpil v Cvernovke na dni otvorených ateliérov, či kedy. Boty mám, so, kedy sa išiel street sportlineu, teda zo streetu, gate asi z HMK, alebo tak, tričko teda z tých ateliérov. Mám tričko z HMK a leginy od mojej spolužiačky, ktoré som si požičala, a potom mám Adidas topánky z Pandorfu. No, tak nejaké Nike to, normálne z obchodu Nike, potom mikinu Adidas a od Sinti gate. Čo si nosil na strednej škole, akože nejaké outfity alebo vychytávku, ktorú by si možno teraz nenosil? Ja som nosil extrémne široké nohavice, ale také, že máš v nich akoby naložené, vieš, tak riadne. Mal som ich asi iba takto, ukážem to na tebe. Poďal to som im mal. Vieš, akože to bolo len také. Potom som mal 3XL mikinu. Viem, že som tedy nakupoval extrémne v Queense, Jakša Support. Freak mikinu, Air Forcey. A nejaké, neviem čo to je, nejaké nohavice. A nosíš aj prezúvky alebo? No, v škole nosím prezúvky, musím. Akože musíme sa prezúvať, takže hej, chodím aj bosy, ale to fakt neviem. Takže ty sa neprezúvaš, či občas? Občas sa prezúvam. Prezúval som sa a to vyzeralo tak divne potom, vieš, že si išiel, ešte si musel ísť tak, vieš, proste taký akože úplne tvrdý hip-hop. No a do toho také fajnové ponožtičky v oných, vieš, na českých turistov sme boli zi. Máte v škole niečo zakázané nosiť? Kapucne, šiltovky, kapsače? Asi šiltovky a kapucne, to je všetko. No, môžeme nosiť hocičo, ale keď vidia, že už máme moc krátku sukňu, tak sú takí, že nemuseli ste, ale akože neriešia to nejakým spôsobom. Tielka s ramienkami a ani teda krátke sukne či rôzne šortky, ktoré sú tak až moc odhalujúce. Ako si mohol vidieť vo videu, a mňa to veľmi prekvapilo, že stredoškoláci sa naozaj poctivo prezúvajú a nemajú skoro nič striktne zakázané. Ty nám napíš do komentára, akú najbizárnejšiu vec ti zakázali nosiť v škole. A samozrejme nám daj like, odber alebo share. Bo dneska som bola jaká šikovná.